Úryvky z knihy Zázrak. 7. deň. Zázračná cesta z negativity. Vďačný človek je vďačný za každých okolností. Keď sa veci berú ako samozrejmosť, je to jedna z hlavných príčin negativity. Vtedy nevzdávame vďaku a zastavíme tak zázračné dianie v našom živote. Keď ste vďační, nie je možné kritizovať, obviňovať, aby ste sa cítili smutní alebo mali negatívne pocity. Ak sa vám vyskytujú v súčasnosti negatívne situácie, nepotrvá dlho a pomocou vďačnosti ich pretvoríte. V negatívnej situácii musíte nájsť niečo, za čo ste vďační. Dnes si nájdete jeden problém alebo negatívnu situáciu, ktorú chcete najväčšmi vyriešiť a nájdete 10 vecí, za ktoré môžete byť vďační. Jediné, čo treba urobiť, je praktizovať vďačnosť a sledovať, ako sa stane zázrak. Aj keď budete vďační iba v duchu, na energetickej a kvantovej úrovni bude vaša vďačnosť mať zázračný účinok. Ak budete vďační pravidelne, podľa zákona príťažlivosti musíte pritiahnuť oveľa lepšie okolnosti a váš vzťah sa musí okamžite začať zlepšovať. Po praktizovaní vďačnosti by ste mali mať z danej situácii oveľa lepšie pocity. Dnes, keď budete prejavovať 10 vďačností, povedzte si: som úprimne vďačný, vďačná a povedzte za čo a prečo. Potom si povedzte alebo napíšte po každej vďačnosti: ďakujem, ďakujem, ďakujem za dokonalé riešenie. Celý deň sa snažte prežiť bez toho, aby ste povedali niečo negatívne. Ak sa pristihnete pri negativite, i hneď sa zastavte a povedzte: ale musím povedať, že som skutočne vďačný, vďačná a povedzte za čo. Snažte sa aj v negatívnej situácii nájsť niečo, za čo ste vďační.